Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes budeme svedkami nových odhalení, ktoré posunú vyšetrovanie do nečakaného smeru. V predchádzajúcej časti sa Amelia Butterworthová vydala do domu slečny Althorpovej, pretože chcela zistiť, či sa u nej skrýva neznáma utečenka, ktorú sledovala. Slečna Althorpová skutočne prijala za spoločníčku mladú ženu menom Ruth Oliverová a Amelia hneď začala tušiť, že ide o hľadanú osobu. Keď mladá žena ochorela a zaspala, Amelia si všimla znepokojivé detaily, rovnaké špendlíky ako v dome Van Burnemovcov a sny, v ktorých zaznievalo meno mŕtvej. Rozhodla sa preveriť, či Ruth neukrýva aj prstene zmiznuté po vražde, no pri pokuse vyzuť jej topánky dievča prudko zareagovalo, čo Ameliu presvedčilo, že pred ňou leží Louise Van Burnemová, manželka podozrivého Howarda. Objavila aj ďalšie dôkazy v jej šatách a peňaženke, ktoré naznačovali túto totožnosť. No v okamihu, keď už bola o všetkom presvedčená, slečna Althorpová odhalila, že Louise Van Burnemovú poznala osobne. A Ruth Oliverovej sa vôbec nepodobá. Celý starostlivo vystavaný záver Amélie sa tak zrútil ako dom z karát. A tajomstvo zostáva nevyriešené. 25. kapitola. Prstene. Kde sú prstene? Keby bol prítomný pán Grice, okamžite by som premohla svoje sklamanie, potlačila rozladenosť a už po chvíli by som bola tou nečitateľnou Ameliou Butterworthovou, skôr než by stihol povedať, s tou ženou niečo nie je v poriadku. Ale pán Grice prítomný nebol a hoci som zďaleka neprezradila všetko, čo som cítila, predsa len som ukázala dosť emócií na to, aby si slečna Althorpová všimla. Zdá sa, že vás to, čo som vám povedala, prekvapilo. Povedal vám niekto, že sa tie dve ženy podobajú? Keďže som musela prehovoriť, v okamihu som nabrala znovu pevnú pôdu pod nohami a prudko som prikývla. Áno, niekto bol natoľko nerozumný, poznamenala som. Slečna Althorpová sa zamyslela. Bola síce zaujatá, no nie natoľko, aby sa téme venovala celkom do hĺbky. Jej vlastné starosti ju rozptýľovali a ja som bola rada. Louise Van Burnemová mala ostrú bradu a veľmi chladné modré oči, no jej tvár bola pre niektorých očarujúca. Bola to hrozná tragédia, poznamenala som a pokúsila sa odviesť reč iným smerom, čo sa mi našťastie po malej námahe podarilo. Potom som zdvihla košík a keď som zbadala, že pery chorej ženy sa sotva znateľne pohybujú, pristúpila som k nej, aby som zistila, či si niečo pre seba šepká. Keďže slečna Althorpová vstala so mnou, neodvážila som sa načúvať, no hneď ako mi moja milá hostiteľka popriala dobrú noc, pričom ma ešte niekoľkokrát upozornila, aby som sa nevyčerpala a aby som nezabudla, že na stolíku vonku je pripravená karafa a tanierik so sušienkami. Ponáhľala som sa späť k lôžku a sklonila sa nad pacientkou, aby som zachytila jej slová. Boli jednoduché a vlastne len ozvenou toho, čo sa práve v tej chvíli ozývalo aj v mojej vlastnej mysli, takže som ich nemala problém rozoznať. Van Burnham, šepkala. Van Burnham. Občas zmenené na krátke Howard a raz na neisté Franklin. Ach, prebehlo mi hlavou s náhlym zdesením. Je to tá žena, ktorú hľadám, ak to nie je priamo Louise Van Burnemová. Bez ohľadu na to, ako sa mykla, stiahla som z nej deku, ktorou som ju predtým prikryla a jednoducho jej vyzula ľavú topánku aj pančuchu. Na členku nemala žiadnu jazvu. Rýchlo som ju prikryla a vzala do ruky topánku. A v tej chvíli mi bolo jasné, prečo ju tak znervóznilo, keď sa k nej niekto priblížil. Vo výstelke okolo lemu mala zašité bankovky. A podľa všetkého mala aj v druhej ukrytý rovnaký poklad. Nie divu, že sa bála, aby to niekto neodhalil. Unesená záhadou, ktorá mala toľko zaujímavých detailov, zasunula som topánku pod prikryvku a sadla si, aby som si to všetko premyslela. Mojou chybou bolo, že som si automaticky spojila ženu na úteku, ktorej stopu som sledovala, s Louise Van Burnemovou len preto, že mala na sebe jej šaty.
No teraz som si uvedomila, že zavraždenou ženou bola v skutočnosti Howardova manželka a táto moja pacientka je pravdepodobne jej sokyňa. To znamenalo, že musím celé svoje uvažovanie úplne prehodnotiť. Ak predo mnou leží sokyňa a nie manželka, ktorá z nich teda išla s Howardom do toho bytu? On tvrdil, že to bola jeho manželka. Podľa mňa to bola sokyňa. Mal pravdu on, alebo ja, alebo ani jeden z nás? Keď som to nevedela rozlúsknuť, sústredila som sa radšej na inú otázku. Kedy si tie dve ženy vymenili oblečenie? Alebo presnejšie, kedy táto žena získala hodvábne šaty a nápadité ozdoby svojej bohatšej rivalky? Bolo to ešte predtým, než niektorá z nich vstúpila do domu pána Van Burnhama? Alebo až potom, čo sa tam stretli? V hlave som si znova prehrala niekoľko detailov, ktoré som si doteraz nejako nevedela vysvetliť. Pokúsila som sa ich poskladať dohromady a nájsť niečo, čo ich spája. Tu sú tie fakty. Poprvé, jedna z častí odevu, ktoré mala obeť na sebe, bola na chrbte roztrhnutá. Bol to nový kus, takže sa musel natrhnúť náhle, no neboli na ňom žiadne známky zápasu. Po druhé, topánky a pančuchy, ktoré mala mŕtva žena obuté, boli jediné, ktoré sa nedali vystopovať späť do obchodu Altmans. Pri opätovnom obliekaní údajnej pani Popeovej, manželky Jamesa Popea, tieto kusy odevu zostali nezmenené. Nebolo by možné vysvetliť to tým, že mala v topánkach ukryté väčšie množstvo peňazí? A po tretie, utekajúca žena vyšla z domu bez klobúka, a to napriek tomu, že sa zúfalo snažila vyhnúť pozornosti. Klobúk aj rukavičky nechala v skrini v jedálni. Snažila som sa to vysvetliť tým, že sa bála, že práve výrazný klobúk by ju mohol prezradiť. No už vtedy mi to prišlo málo presvedčivé a teraz ešte menej. A napokon po štvrté to najzásadnejšie. Slová, ktoré som počula od tejto takmer v bezvedomí ležiacej dievčiny. Ako sa jej môžem dotknúť? Je mŕtva. A ja som sa nikdy nedotkla mŕtvého tela. Pri takýchto faktoch predsa nemôže byť pochyb. Nebolo zjavné, že k výmene odevu došlo až po smrti a že ju vykonala táto, na pohľad citlivá mladá žena? Bola to hrozná myšlienka a viedla k ešte hroznejším. Veď samotný čin, tak odporný ako výmena šiat s mŕtvou ženou, naznačoval túžbu po utajení, ktorú možno vysvetliť len veľkou vinou. Bola to teda ona, kto ublížil, a manželka bola obeť. A Howard? Jeho správanie zostávalo záhadou, no ani teraz som nebola ochotná uveriť v jeho vinu. Práve naopak, verila som ešte viac v jeho nevinu. Pretože ak by sa na smrti svojej ženy podielal, či už otvorene alebo potajme, opustil by potom tak rýchlo svoju spolupáchateľku a prenechal by jej tú strašnú úlohu zahladiť stopy? Nie, skôr som sa prikláňala k predstave, že tragédia sa odohrala až po jeho odchode a že jeho rozhodnutie nepriznať totožnosť mŕtvej ženy, kým to len bolo možné, pramenilo z nevedomosti o tom, že jeho manželka sa nachádzala v dome, kde podľa všetkého zanechal len jej sokyňu. Ak sa tie dve ženy prezliekali až po Howardovom odchode a on sám súdil len podľa toho, čo mala mŕtva oblečené, je celkom možné, že sa zmýlil a naozaj veril, že ide o sokyňu, nie o jeho ženu. Táto domnienka nebola vôbec nelogická a vysvetľovala mnohé, čo sa v správaní pána Van Burnhama inak stalo nezrozumiteľné. Ale tie prstene, prečo som ich nenašla? Ak som sa vo svojich úvahách nemýlila, mala by ich mať táto žena stále pri sebe ako dôkaz viny. Ale neprezrela som už každé dostupné miesto a márne. Nahnevaná, že sa mi nedarí získať tento jediný nevyvrátiteľný dôkaz, siahla som po ihliciach, ktoré som videla v košíku slečny Oliverovej a začala som pliesť. Aspoň, aby som si trochu oddýchla od toľkého premýšľania. No len čo som sa do toho pustila, zaujalo ma, že sa pacientka na posteli znovu pohla. V zápätí sa posadila, no tentoraz nemala v tvári výraz bolesti, ale strachu. Nerobte to, zachrčala a vystrela ku mne trasúcu sa ruku. To cinkanie ihlíc, neznesiem to. Prosím, odložte to. Jej rozrušenie bolo také silné a nervozita taká zjavná, že som ihlice okamžite pustila.
Nech som mala na ňu akýkoľvek názor, nech som si o nej myslela čokoľvek. Nechcela som, aby sa jej pohoršilo ani tým najmenším podráždením, hoci mi to vôbec nebolo po vôli. Len čo ihlice dopadli na stôl, klesla naspäť na vankúš a tlmene vzdychla. Potom opäť stíchla a ja som sa mohla vrátiť k svojmu starému refrénu. Prstene. Prstene. Kde sú prstene? Naozaj ich nedokážem nájsť? 26. kapitola. Súboj s pánom Griceom. Na druhý deň ráno o 7 bola moja pacientka tak pokojná, že som usúdila, že ju môžem na chvíľu opustiť. Slečne Eltorpovej som oznámila, že musím nevyhnutne vybaviť jednu dôležitú vec v meste a poprosila som slúžku Christians, aby na choré dievča počas mojej neprítomnosti dohliadla. Keď súhlasila, hneď po raňajkách som odišla z domu a zamierila priamo za pánom Griceom. Chcela som sa presvedčiť, či o prsteňoch náhodou niečo nevie. Trvalo až do 11, kým som ho vypátrala. Keďže som si bola istá, že priamou otázkou od neho nič nevytiahnem, maskovala som svoj skutočný úmysel tak dôkladne, ako mi to moje zásady len dovolili, a oslovila som ho s výrazom ženy, ktorá má senzačnú novinku. Ach, pán Grice, vyhrkla som, presne ako nejaká tá naivná žena, za akú ma považoval. Našla som niečo, čo súvisí s vraždou pani Van Burnamovej. Viete, sľúbila som vám, že sa do toho pustím, ak zatknete Howarda Van Burnama. Jeho úsmev bol nesmierne provokatívny. Niečo ste našli? Zopakoval. A môžem sa opýtať, či ste boli taká láskavá a priniesli to so sebou? Hral sa so mnou, ten starý a inak tak úctyhodný detektív. Potlačila som svoj hnev, dokonca aj rozhorčenie a s úsmevom, ktorý sa až podozrivo podobal tomu jeho, som stručne odpovedala. Cennosti nikdy nenosím so sebou. Pol tucet drahých prsteňov má príliš vysokú hodnotu na to, aby som to s nimi zbytočne riskovala. Práve sa pohrával s reťazkou na hodinkách a ja som si všimla, že v tej chvíli, keď som vyslovila slovo prstene, sa na zlomok sekundy zastavil. Potom pokračoval ďalej, ako by nič, no vedela som, že som ho zaujala. O akých prsteňoch hovoríte, madam? O tých, ktoré zmizli z rúk pani Van Burnamovej? V tej chvíli som si dovolila malú hru podľa jeho vlastných pravidiel. Ale nie, namietla som. Samozrejme, že nie o tých prsteňoch. Myslím prstene siamskej kráľovnej alebo akékoľvek iné, len nie tie, ktoré nás zaujímajú. Tým, že som na ňo vytiahla jeho vlastnú zbraň, som ho očividne trochu zmiatla. Zaujímavý tón, madam. Mám tomu rozumieť tak, že ste objavili niekoho ešte podozrivejšieho, než je ten, koho držíme? Možno, odvetila som a nepovedala viac, než povedal on. Ale to by bolo zatiaľ príliš unáhlené. Čo chcem vedieť je, či vy ste našli prstene pani Van Burnamovej. Môj víťazoslávny tón a takmer posmešný dôraz, ktorý som vložila do slova vy, splnili svoj účel. Ani len netušil, že s ním hrám hru. Myslel si, že sa naparujem od pýchy. Prvý raz, áno, skutočne prvý, sa na mňa ostrejšie pozrel a s badateľným záujmom sa spýtal. A vy? V tej chvíli som si bola istá, že o týchto šperkoch nemá ani potuchy. Rovnako ako ja. Vstala som a chcela odísť. No keď som videla, že nie je spokojný a zjavne očakáva odpoveď, nasadila som tajomný výraz a pokojne poznamenala. Ak zajtra prídete ku mne domov, všetko vám vysvetlím. Dnes som pripravená len naznačiť, čo som objavila. Ale to by nebol pán Grice, keby sa nechal tak ľahko odbiť. Prepáčte, povedal, ale v takýchto prípadoch niet času na zvyš. Veľká porota zasadne už o pár dní a každý dôkaz, ktorý by mohol niečo znamenať, sa musí zabezpečiť bez meškania. Musím vás požiadať o otvorenosť, slečna Butterworthová. Zajtra sa dozviete viac, odvetila som. Dnes, trval na svojom. Dnes.
Keď som pochopila, že dnes z neho viac nevytiahnem, opäť som sa posadila a venovala mu svoj najzáhadnejší úsmev. Takže uznávate, povedala som, že aj len žena vám môže napokon niečo povedať. Myslela som si, že všetky moje snahy beriete len ako žart. Čo vás prinútilo zmeniť názor? Madam, odvetil sucho, nebudem sa tu s vami doťahovať. Našli ste tie prstenia alebo nie? Nie, odpovedala som, ale nenašli ste ich ani vy. A práve o tom som sa chcela presvedčiť, takže sa teraz s vami rozlúčim, bez ďalších rečí. Pán Grice nie je človek, ktorý by si potrpel na nadávky, ale v tej chvíli mu z úst ušlo slovo, ktoré rozhodne nepatrí do lepšej spoločnosti. V zápätí to však napravil poznámkou. Madam, kedysi som povedal, a určite si na to spomeniete, že príde deň, keď vám budem ležať pri nohách. Ten deň práve nastal. A teraz mi dovolte sa spýtať, je ešte nejaká iná drobnosť z policajných záznamov, o ktorú by ste sa chceli podeliť? Jeho pokorný tón som vzala vážne. Ste veľmi láskaví, odpovedala som, ale fakty si dokážem získať sama. Čo by som však rada vedela je toto. Ak by ste objavili prstenie u osoby, o ktorej je známe, že sa v čase viny nachádzala na mieste činu, považovali by ste to za nevyvrátiteľný dôkaz viny? Bez pochyby, odpovedal. Jeho tón sa zmenil tak náhle, že som si uvedomila, že ak chcem svoje tajomstvo udržať ešte chvíľu, budem sa musieť poriadne ovládnuť. Tak potom? Povedala som a rozhodne sa pohla ku dverám. To je z mojej strany pre dnes všetko. Dovidenia, pán Grice. Zajtra vás budem očakávať. Už som mala jednu nohu cez prach, keď ma zastavil. Nie slovom, ani pohľadom, ale tým svojím otcovským tónom. Slečna Butterworthová, ozval sa. Vaše podozrenie, ktoré ste mali od začiatku, v posledných dňoch zrejme dostalo konkrétnu podobu. Na čo sa zameriava? Povedzte mi to. Niektorí muži a väčšina žien by tomuto naliehavému povedzte mi to podľahli. Ale Amelia Butterworthová nebola z tých, čo sa dajú zlomiť. Namiesto toho som mu dopriala trochu svojej irónie. Naozaj si myslíte, spýtala som sa, že má zmysel konzultovať niečo so mnou? Myslela som si, že vaše oči sú také bystré, že môj postreh nepotrebujete. Ste rovnako presvedčení ako ja, že Howard Van Burnham je nevinný. Pri tejto poznámke mu prešiel po tvári nebezpečne víťazoslávny úsmev. Rýchlo ku mne pristúpil a povedal: Spojme sily, slečna Butterworthová. Od začiatku ste odmietali veriť, že by mladší syn Silasa Van Burnhama mohol byť vinný. Vtedy ste na to mali len slabé dôvody, ktoré ani nestáli za zmienku. Máte dnes lepšie? Ešte nie je neskoro ich povedať. Ani zajtra nebude neskoro, odvetila som. Keď pochopil, že zo mňa už dnes viac nedostane, mierne sa uklonil. Zabudol som, povedal, že sa do toho miešate ako súperka, nie ako spojenkyňa. A opäť sa uklonil, tentoraz s mierne sarkastickým nádychom, ale ja som bola taká spokojná sama so sebou, že som sa ani neurazila. Tak teda zajtra? Spýtala som sa. Zajtra. A s tým som ho nechala tak. Nevrátila som sa hneď k slečne Eltorpovej. Navštívila som klobučnícky salón pána Coxa, dom pani Desbergerovej a kancelárie rôznych mestských dopravných podnikov. Ale nikde som nenašla ani stopu po prsteňoch. Napokon som bola presvedčená, že slečna Oliverová, ak ju teda mám tak nazývať, ich nestratila ani sa ich nezbavila cestou z Gramercy Parku do svojho súčasného útočiska. Vrátila som sa teda do domu slečny Eltorpovej ešte rozhodnutejšia než predtým. Prehľadám ten luxusný dom do posledného kúta, kým ich nenájdem. Čakalo ma však nemilé prekvapenie. Hneď ako sa otvorili dvere, zbadala som výraz tváre komorníka a ten prezrádzal rozpaky. Okamžite som sa spýtala, čo sa stalo. Jeho odpoveď bola zvláštnou zmesou neistoty a drzosti. Vlastne nič vážne, madam. Len sa slečna Eltorpová obáva, že nebudete nadšená. Slečna Oliverová je preč, madam. Ušla.
keď bola slúžka Crescens na chvíľu mimo izby. 27. kapitola. Nájdená. Zastonala som a rozbehla sa dolu schodmi. Neodchádzajte, zakričala som na Kočiša. O 10 minút vás ešte budem potrebovať. A bez ďalších slov som sa vrátila späť do domu a vybehla hore schodmi v takom rozpoložení, na ktoré veru nie som hrdá. Našťastie to nevidel pán Grice. Ušla? Slečna Oliverová je preč? Vykríkla som na slúžku, ktorú som našla, ako sa trasie v kúte pri dverách. Áno, madam. Bola to moja vina, madam. Ležala v posteli tak pokojne, že som si myslela, že si môžem na chvíľku odskočiť. Ale keď som sa vrátila, jej šaty boli preč a ona tiež. Musela vyklznúť prednými dverami, keď bol Dan vzadu. Nechápem, kde na to vzala silu. Ani ja, ale nemala som čas premýšľať. Bolo treba konať. Rozbehla som sa do izby, z ktorej som pred pár hodinami odchádzala plná nádeje. Teraz ma tam čakala len prázdnota a skľučujúci pocit, aké to je, keď vás zlyhanie zastihne v okamihu úspechu. No ani sekundu som nestratila nečinnosťou. Prehľadala som skrine, otvorila všetky zásuvky, kabát aj klobúk zmizli. Ale hnedá sukňa pani Van Burnhamovej tam zostala, hoci peňaženka z vrecka bola preč. Má tu ešte tašku? Spýtala som sa. Áno, bola na svojom starom mieste pod stolíkom a na umývadle aj toaletnom stolíku zostali jednoduché veci na hygienu, ktoré si vraj priniesla. Ak v takom zhone ušla, že ich tu nechala, musela byť naozaj v panike. Najviac ma však zarazilo, keď som zbadala to pletenie, ktorého som sa včera tak neuvážene dotkla. Ležalo na stole, rozmotané a potrhané, ako by ho v záchvate zúrivosti doslova roztrhala. Dôkaz, že ešte stále mala horúčku. A práve tento fakt mi dodal nádej, že v takomto stave ju predsa nikto nemôže nechať túlať sa dlho po uliciach. Určite ju niekto nájde a odvedie do nemocnice. S touto nádejou som vyrazila do ulic. Slečna Eltorpová, ktorá vošla práve vtedy, keď som sa chystala odísť, súhlasila, že zavolá na policajné riaditeľstvo a nahlási popis dievčaťa spolu so žiadosťou, aby dali vedieť, ak by sa takáto osoba našla na ulici, pri prístave alebo na policajnej stanici v priebehu noci. Nie, uistila som ju, keď sme sa vrátili od telefónu a ja som sa chystala rozlúčiť. Nemusíte sa obávať, že ju privedú opäť sem. Už nikdy viac nechcem, aby prekročila prach tohto domu. Len mi dajte vedieť, ak ju nájdu a ja sa o všetko ostatné postarám. A tak som odišla. Vymenúvať ulice, ktorými som sa túlala a miesta, ktoré som navštívila, by zabralo viac miesta, než som ochotná tejto etape venovať. Prišiel súmrak a ja som nemala ani najmenšiu stopu. Nastal večer, stále nič. Čo robiť? Mám sa predsa len zdôveriť pánovi Griceovi? Nechcelo sa mi zveriť sa detektívovi Griceovi, ale začínala som tušiť, že k tomu budem napokon prinútená. A vtedy mi napadol ten Číňan. A odvtedy som už nemohla na neho prestať myslieť. A keď som na neho myslela, musela som ísť zistiť, či sa tam náhodou nezastavil niekto iný a nepýtal sa na veci tej dievčiny. Spolu s Lenou som sa ponáhľala na 3. Avenue. Čistiareň bola blízko 27. ulice. Ako sme sa približovali, cítila som čoraz väčší nepokoj. Nie nepokoj, skôr pretuchu. A keď sme tam prišli, pochopila som ten pocit a okamžite som sa upokojila. Pretože tam stála slečna Oliverová. Ako očarená hľadela cez osvetlené výklady do úzkeho priestoru obchodu, kde sa jeho majiteľ skláňal nad žehliacou doskou. Musela tam stáť už nejaký čas, pretože skupinka chlapcov, asi 12-roční uličníci, ju pozorovala s tým výrazom, ktorý naznačuje, že sa každú chvíľu chystajú niečo vyviesť. Ruky, bez rukavíc, mala pritlačené na sklo. Bola taká vyčerpaná, že nebyť číreho odhodlania už by sa dávno zrútila. Poslala som Lenu, aby zohnala drožku a zatiaľ som pristúpila k nešťastnici a odtiahla ju od výkladu. Hľadáte tu niečo? Spýtala som sa. Ak áno, pôjdem s vami. Pozrela sa na mňa apaticky, no zároveň s istou úľavou. Potom pomaly pokrútila hlavou.
Ničoho si nie som istá. Krúti sa mi hlava a všetko vyzerá čudne, ale niečo alebo niekto ma sem poslal. Poďte dnu, naliehala som, aspoň na chvíľu. A na poli ju podopierajúc, na poli vlečúc, som ju dostala cez prach dverí do Číňanovej práčovne. Na okno sa okamžite pritlačili tváre divákov, tam, kde predtým stála ona. Číňan, pokojný ako vždy, sa otočil, keď zazvonil zvonček nad dverami. Je to tá dáma, ktorá tu pred pár dňami nechala šaty? Spýtala som sa. Zastal a zarazene sa na mňa zahľadel. Pomaly si na moju poslednú návštevu začal spomínať. Povedala ste, že dáma zomrela? Ale môže byť dáma, keď dáma zomrela? Dáma nezomrela. Mýlila som sa. Je to ona? Dáma hovorila, ja nevidel tvár, ja počul hlas. Videli ste toho muža už predtým? Spýtala som sa svojej duchom takmer neprítomnej spoločníčky. Myslím, že áno, vo sne. Šepla a pritom sa márne snažila zorientovať v realite. To je dáma, vykríkol Číňan a oči mu zažiarili. Neklamný znak, že v duchu už počítal drobné. Hovorí, poznám ju, dáma chce šaty? Nie dnes večer. Je chorá, vidíte, predsa ledva stojí na nohách. A keďže ma potešilo, že polícia sa o mojom záujme o toto miesto zrejme nedozvedela, podala som Číňanovi mincu a odviedla slečnu Oliverovú k drožke, ktorá práve zastavila pred práčovňou. Lena, ktorá prišla, aby mi pomohla, na mňa hodila pohľad, ktorý stál za to. Doslova sa ma očami pýtala, kto táto dievčina je a čo s ňou zamýšľam. Na ten pohľad som zareagovala veľmi stručne a prekvapujúco. To je tvoja sesternica, ktorá ušla z domu, povedala som. Nepoznáš ju? Lena sa viac nevypytovala. Moju historku prijala bez slova a dokonca ju ochotne dohrala. Áno, slečna, povedala. A som rada, že ju opäť vidím. Potom šikovne potiahla tu, jemne zatlačila tam a podarilo sa jej dostať choré dievča do koča. Medzi tým sa okolo nás zhromaždil dav a začal sa zabávať na náš účet. Rýchlo som nastúpila, posadila sa vedľa zúboženej mladej ženy a dala pokyn Lene, nech nás odvezie domov. Keď sa koč pohol, cítila som, že som práve uzavrela poslednú kapitolu svojich dobrodružstiev ako amatérska detektívka. Ale prerátala som sa. Slečna Oliverová, ktorú sužovala vysoká horúčka, počas celej cesty bezvládne sedela opretá o moje rameno. No keď sme vošli do Central Parku a blížili sa k môjmu domu, začala byť čoraz nepokojnejšia. Až tak, že sme s Lenou len s veľkým úsilím zabránili tomu, aby vyskočila z dverí, ktoré už stihla otvoriť. Keď drožka zastala, prišlo to najhoršie. Prestala sa síce snažiť utiecť, ale zaťala sa a odmietala vystúpiť. Schúlená v rohu nariekala a triasla sa, oči upreté na schody môjho domu, ktoré sa až priveľmi podobali tým susedným. V tom mi došlo, čo spôsobilo jej paniku. Bála sa, že ju vlečiem späť na miesto, kde zažila tú hrôzu. A tak som rázne prikázala Kočišovi, aby pokračoval ďalej. A hoci nerada, priviezla som ju späť do domu slečny Altorpovej, z ktorého ráno utiekla. A tak som strávila druhú noc v pohostinnom dome slečny Altorpovej. 28. kapitola. Prekvapenie. Ešte jedna udalosť a táto časť môjho príbehu sa končí. Moja úbohá pacientka bola na tom horšie než noc predtým, takže mi veľa priestoru na iné veci neostávalo. Keď sa nad ránom trochu upokojila, zbadala som v zásuvke tie rozhádzané zvyšky jej pletenia a začala ich upratovať. Chcela som mať okolo seba poriadok. Už som s tým bola skoro hotová, keď sa z postele ozval čudný zvuk. Čosi ako dusený výkrik, ktorý som nedokázala zaradiť. Prestal len vtedy, keď som pletenie odložila. Zdalo sa, že to dievča má naozaj veľmi precitlivené zmysly. Na raňajky som šla s dobrým pocitom. Vedela som, že som odviedla kus dobrej práce a že uznanie od toho, na kom mi najviac záleží, na seba nenechá dlho čakať.
Identifikácia slečny Oliverovej čínskym majiteľom práčovne bola posledným článkom reťaze, ktorý ju spájal s pani Popovou, manželkou Jamesa Popa, teda ženou, ktorá sprevádzala pána Van Burnhama do domu v Gramercy Parku. A hoci by som bola rada predložila aj prstenie zavraždenej, bola som so svojimi zisteniami natoľko spokojná, že som s napätím očakávala chvíľu, kedy sa znova postavím z očí v oči detektívovi. No pri raňajkách ma čakal šok v podobe odkazu od pána Grycea. Lena ho práve priniesla z môjho domu. Stálo v ňom. Vážená slečna Butterworthová, ospravedlňte prosím, že sme zasiahli. My sme tie prstene, ktoré podľa vás predstavujú kľúčový dôkaz viny osoby, ktorá ich skrývala, našli. A s vašim dovolením, toto bolo zdôraznené mimoriadne podlo, bude ešte dnes zatknutý pán Franklin Van Burnham. Navštívim vás o 10:00. S úctou Ebenezer Gryce. 29. kapitola. Amélia sa stáva neoblomnou. Dúfam, madam, že ste spokojná. Takto ma v ono pamätné ráno pozdravil pán Gryce, keď vstúpil do môjho salónu. Spokojná? Zopakovala som, postavila som sa a pozrela na ňo pohľadom, ktorý on neskôr opísal ako ľadový. Prepáčte, predpokladám, že by ste boli ešte spokojnejšia, keby sme počkali na vás, aby ste nám prezradili, kto je vinný. Ale musíte nám, slečna Butterworthová, trochu odpustiť profesionálnu márnivosť. Naozaj sme vám nemohli prenechať iniciatívu v takejto dôležitej veci. To bola moja jediná odpoveď, ale ako mi neskôr povedal v tom vraj bolo toľko obsahu, že ho to aj vyviedlo z miery. Dnes ste si so mnou dohodli stretnutie, pokračoval. Pravdepodobne ste sa spoliehali na to, čo ste si chceli včera večer ešte potvrdiť. To, že sme prstene objavili prakticky v tom istom čase, predsa nebráni tomu, aby ste sa s nami podelili o svoje zistenia. Odviedli ste výbornú prácu a radi by sme vám za ňu vyjadrili patričné uznanie. Naozaj? Neostávalo mi nič iné, len reagovať výkrikmi. To, čo mi práve oznámil, ma úplne zaskočilo a predstava, že som vraj bola súčasťou ich objavu, ma tak zmiatla, že som sa neodvážila povedať viac. Obávala som sa, že by si všimol moje zdesenie a uzavrel sa predo mnou ako ústrica. My sme si zatiaľ nechali všetko pre seba, pokračoval opatrný starý detektív s úsmevom, ktorý by som rada vedela napodobniť, no žiaľ, je výlučne jeho. Dúfam, že aj vy, či vlastne vaša slúžka, ste boli rovnako diskrétne. Moja slúžka? Vidím, že vás to prekvapilo. Ženy a tajomstvá, to nikdy nešlo dobre dokopy. Nevadí, už dnes večer sa celé mesto dozvie, že to starší, nie mladší z bratov ukrýval tie prstene. To bude pre noviny hotová lahôdka, poznamenala som sucho. Potom som sa trochu vschopila a dodala. Ste veľmi prezieravý muž, pán Gryce, a predpokladám, že okrem týchto prsteňov máte aj iné dôvody, prečo chcete zatknúť najstaršieho syna Silesa Van Burnhama, muža s takou výbornou povesťou. Rada by som si ich vypočula, pán Gryce. Veľmi rada by som si ich vypočula. Zrejme sa mi nepodarilo úplne zakryť rozčarovanie, lebo môj tón znel o niečo ostrejšie. A on na to nereagoval vysvetlením, ale s predstieraným súcitom a otcovskou zhovievavosťou, ako by som nebola úplne pri zmysloch. Bolo to urážlivé. Ste azda sklamaná, slečna Butterworthová, že sme vás nenechali tie prstenie nájsť? Možno áno, ale pohybovali sme sa na otvorenom poli. Nemohla som predsa očakávať, že polícia mi ustúpi z cesty. Presne tak. Najmä keď máte tú tichú satisfakciu, že ste práve vy naviedli políciu na stopu tých šperkov. Ako prosím? Mali sme len šťastie, že sme sa k ním dostali skôr. Vy, alebo presnejšie vaša slúžka, ste nám ukázali, kde ich hľadať. Zasa Lena. Táto posledná poznámka ma tak ohromila, že som sa ani nepokúsila odpovedať. Našťastie môj úžas a ľadový pohľad, ktorý ho sprevádzal, pán Gryce zrejme zle pochopil.
Chápem, že vám to môže byť veľmi nepríjemné takto zakopnúť práve vo chvíli očakávaného triumfu, no ak by ospravedlnenie aspoň trochu zmiernilo náš prešľap, dovolte, slečna Butterworthová, aby som sa vám ospravedlnil v mene svojom aj v mene riaditeľa polície. Nemala som ani tušenie, o čom hovorí, ale ten záverečný sarkazmus som rozpoznala okamžite a mala som v sebe dosť ducha prítomnosti, aby som pohotovo odpovedala. Táto vec je príliš vážna na ďalšie žartíky. Kde presne v písacom stole Franklina Van Burnhama ste tie prstene našli? A ako môžete vedieť, že ich tam nedal jeho brat? Vaša nevedomosť je priam osviežujúca, slečna Butterworthová. Ak sa opýtate istej mladej slečny v sivom, aký predmet na stole pána Van Burnhama sa jej včera ráno dostal do rúk, dozviete sa odpoveď na svoju prvú otázku. A čo sa týka tej druhej, tá je ešte jednoduchšia. Pán Howard Van Burnham nemohol tie prstene ukryť v kancelárii na Duane Street, pretože sa tam neukázal odvtedy, čo jeho manželka prišla o život. Tento fakt máme overený rovnako spoľahlivo ako vy. Aha, slečna Butterworthová, zdá sa, že vám trochu zbledla tvár. Ale nemusíte sa tým trápiť. Na niekoho, kto pracuje ako amatér, ste narobili menej zmätku a spravili menej chýb, než by sme boli očakávali. Čím ďalej, tým horšie. Teraz ma dokonca začal zhovievavo chlácholiť, a to kvôli výsledkom, na ktorých som sa vôbec nepodielala. Cívala som na ňo s čistým úžasom. Robí si zo mňa dobrý deň, alebo je skutočne presvedčený o tom, že moje posledné kroky vyšetrovania smerovali presne týmto smerom? To bolo treba okamžite preveriť. A keďže pretvárka sa doteraz v jednaní s pánom Griceom osvedčila ako najúčinnejšia taktika, rozhodla som sa použiť ju opäť. Prinútila som sa k neutrálnemu výrazu a zmierlivejšie sa pozrela na malú uhorskú vázičku, ktorú zobral do ruky hneď po vstupe do miestnosti. A odvtedy ju obracal v prstoch s takou vážnosťou, ako by sa rozprával skôr s ňou, než so mnou. Neprajem si, povedala som, aby som bola verejne označená ako tá, čo odhalila Franklina Van Burnhama. Ale rada by som si získala uznanie polície, už len preto, že jeden z jej členov sa na moje úsilie doteraz pozeral s opovrhnutím. Mám na mysli vás, pán Grice, takže ak to myslíte vážne... On sa usmial na vázičku tak srdečne, až to bolo smiešné. Príjmem vaše ospravedlnenie presne v takej miere, v akej mi prejavíte dôveru. Viem, že ste zvedaví na dôkazy, ktoré som zozbierala, inak by ste predsa nestrávili čas so mnou v také rušné ráno. Prefíkané, zamrmlal, ako by to hovoril vázičke a nie mne. Ak tým myslíte mňa, poznamenala som si plne vedomá tej pocty. Ale lichôdky na mňa nikdy neplatili. Nikdy ma neprimeli hovoriť proti svojmu úsudku. Možno som prefíkaná, ale aj úplný hlupák by dnes pochopil, o čo vám ide. Chváľte ma, keď si to skutočne zaslúžim. Ja si viem počkať. Začínam si myslieť, že to, čo tak tvrdošíne zadržiavate, má väčšiu hodnotu, než sa zdalo, slečna Butterworthová. A ak je to tak, nemal by som byť jediný, kto si vás vypočuje. Nie je to náhodou Drožka, čo počujem pred domom? Očakávam inšpektora Z. Ak je to on, bolo od vás múdre počkať s výpovedou až na jeho príchod. Naozaj, pred domom zastal koč a z neho vystúpil inšpektor. Pocítila som istý druh uspokojenia, ba až hrdosti, a pozrela som hore na portrét môjho otca so skrytou túžbou, aby bol nažive a mohol byť svedkom naplnenia svojej dávnej predpovede. No ani tieto myšlienky ma natoľko nezamestnali, aby som sa ešte pred príchodom inšpektora nepokúsila od pána Gricea vylákať jednu informáciu. Prečo ste mi najprv spomenuli moju slúžku a potom dievča v sivom? Mysleli ste, že Lena... Pst, umlčal ma. Na túto tému sa ešte porozprávame neskôr. Naozaj? Pomyslela som si. O ničom sa neporozprávame, kým nezistím, o čo vám vlastne ide. Navonok som však neukázala nič najavo. Keď inšpektor vošiel, privítala som ho s takou pohostinnosťou, že by môj nebohý otec určite uznanlivo prikývol. Pán Grice stále pozeral do vázičky. Slečna Butterworthová, prihovoril sa mi inšpektor.
Dozvedel som sa, že sa veľmi zaujímate o vraždu pani Van Burnamovej a že ste dokonca zhromaždili informácie, ktoré ste doteraz polícii neposkytli. Počuli ste správne, odpovedala som. Táto tragédia ma veľmi zaujíma a získala som niekoľko informácií, ktoré som zatiaľ neprezradila ani živej duši. Záujem pána Grycea o moju chudinku vázičku zrazu výrazne vzrástol. Všimla som si to a spokojne som pokračovala. Nedostala by som sa tak ďaleko, keby som mala nejakého dôverníka. Pri takejto práci je mlčanlivosť kľúčová. Preto je amatérska činnosť niekedy účinnejšia než profesionálna. Nikto netušil, že pátram na vlastnú päsť. Okrem tohto pána samozrejme, a aj ten bol vopred upozornený, že ak zatkne Howarda Van Burnama, pustím sa do toho sama. A to som aj urobila. Takže neveríte, že by bol pán Van Burnham vinný? Dokonca ani spoluvinný? Spýtal sa inšpektor opatrne. O jeho spoluvine neviem nič, ale neverím, že to bol on, kto zasadil svojej žene smrteľný úder. Aha, chápem. Myslíte si teda, že to bol jeho brat? Letmo som sa pozrela na pána Grycea predtým, než som odpovedala. Otočil vázu hore dnom a zamyslene skúmal štítok, ale nedokázal úplne zakryť očakávanie, že poviem áno. Pocítila som úľavu a rozhodne, ale pokojne som prehlásila. To, čomu verím a čo som si v súvislosti s tým zistila, bude znieť rovnako dobre aj o 10 minút. Skôr, než vám predstavím výsledky svojho vyšetrovania, chcem vedieť, aké dôkazy ste zozbierali proti pánovi, ktorého ste práve spomenuli. A v čom sú také závažné, ako tie proti jeho bratovi. To je dosť odvážne, slečna Butterworthová. A myslíte si, že sme povinní zveriť vám tajomstvá nášho vyšetrovania? Povedali sme vám, že máme nové a prekvapivé dôkazy proti staršiemu bratovi. Nestačí vám to? Možno by to stačilo, keby som bola vaša pomocníčka, alebo aspoň jednou z vás. Ale nie som. Konám na vlastnú päsť. A hoci som len žena bez skúseností v tomto remesle, domnievam sa, že som si už vydobila určitý rešpekt. Svoje zistenia nemôžem predložiť skôr, než budem mať jasný obraz o celej veci. Slečnú Butterworthovú netrápi zvedavosť, madam. Povedal som, že to nie je zvedavosť, ale chválihodná túžba mať celú vec usporiadanú s náležitou presnosťou, poznamenal detektív sucho. Pán Gryce moju povahu očividne pozná veľmi dobre, poznamenala som vážne. Inšpektor bol zjavne zaskočený. Pozrel najprv na pána Grycea, potom na mňa. On sa len pokojne usmieval a ja som si dala záležať, aby moja tvár neprezradila vôbec nič. Ak vás predvolajú ako svedkyňu, slečna Butterworthová, pokúsil sa na mňa zapôsobiť inšpektor, nebudete mať na výber. Budete musieť vypovedať, inak by to bolo považované za pohŕdanie súdom. To je pravda, uznala som. Ale to, čo vtedy budem musieť povedať, nie je také dôležité ako to, čo teraz môžem. Tak buďte takí veľkorysí páni a prezraďte mi, čo viete. Aj keď to pán Gryce zľahčuje ako číru zvedavosť, nech si hovorí, čo chce. Veď aj tak sa všetko do pár hodín objaví v novinách. A hádam som si od vás zaslúžila aspoň toľko ako nejaký reportér. Reportéri sú náš kríž, neprirovnávajte sa k ním. A predsa vám občas poskytnú cenné stopy, odvetila som. Pán Gryce sa zatváril, ako by to chcel poprieť, ale bol príliš rozumný a len jemne potočil vázičkou, pričom som sa strhla, lebo milujem starožitnosti a cením si tých pár kúskov, ktoré mám, možno až príliš. Máme slečne Butterworthovej vyhovieť? Spýtal sa inšpektor. Urobíme viac než to, odpovedal pán Gryce a položil vázu s takou presnosťou, že som takmer zapišťala. Budeme s ňou jednať ako s kolegyňou, hoci tvrdí, že ňou nie je. A dôverou, ktorú jej preukážeme, si zabezpečíme rovnakú mieru diskrétnosti, akú prejavuje ona sama. Tak začnite, povedala som. Začnem, odvetil on.
Ale najprv mi dovolte uznať, že práve vy ste boli tá, ktorá nás prvýkrát priviedla na stopu Franklina Van Burnhama. Tak, ako sme sa dozvedeli, Ruth Oliverová nie je Louise Van Burnhamová. Záhada prsteňov zostáva nevyriešená a obvinenie nečakane padá na Franklina Van Burnhama. Ak ste sa dopočúvali až sem, patríte k mojim najvernejším poslucháčkam a poslucháčom a za to vám zo srdca ďakujem. Knižné poklady môžete odteraz podporiť na platforme Hero Hero. Nájdete tam epizódy bez reklamy o deň skôr a postupne pribudnú aj malé bonusy navyše. Najdôležitejšie však je, že takto pomáhate, aby podcast mohol rásť a ja som vám mohla prinášať ďalšie príbehy. A to už za cenu kávy s koláčikom v kaviarni, teda 5 € mesačne. Táto cena je špeciálna pre skorých podporovateľov a neskôr sa určite zvýši. Samozrejme, všetko iba ak chcete a môžete. Link na Hero Hero nájdete v popise epizódy. V ďalšej epizóde sa Amelia Butterworthová ocitne z očí v oči podrobnej verzii prípadu, ktorú predkladá sám pán Grice. Jeho rozprávanie odhalí dávne vzťahy, skryté listy a rodinné tajomstvá, ktoré menia pohľad na to, kto mohol mať dôvod na zločin. Dôkazy sa vrstvia jeden na druhý a každé nové zistenie nás privedie bližšie k rozlúšteniu záhady. Kto stojí naozaj za smrťou Louise Van Burnhamovej a komu sa dá veriť, keď aj samotná pravda môže byť rafinovane ukrytá. Počujeme sa opäť o týždeň. Nezabudnite si zapnúť odber a dovtedy sa majte pozorne ako detektív pri stopách, zvedavo ako čitateľ pri novej kapitole a odvážne ako Amelia Butterworthová pri klopaní na cudzie dvere, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.